Vítajte v meste Hoi An. Toto mesto má neuveriteľnú históriu a je tu naozaj veľmi veľa čo vidieť a čo robiť. Náš plán bol prejsť sa po historickom centre, ktoré bolo nádherné a bolo to vidno aj na tom, koľko turistov v ňom bolo, pretože bolo neuveriteľne plné ľudí. Vyskúšala som tam nejaký bylinkový čaj, ktorý bol vraj tradičný a síce som tam necítila bylinky, ale skôr korenie, ale bol neskutočne dobrý, fakt, to sa nedá opísať. Boli sme sa pozrieť na jeden čínsky chrám a videli sme predstavenie plné tradičného vietnamského tanca, spevu a binga, ktoré bolo dosť zaujímavé. No a potom sme sa presunuli trochu ďalej od centra na Coconut Boats. Ide hlavne o turistickú atrakciu a pýtajú od vás peniaze ešte aj po tom, čo nastúpite do loďky. Je to však nádherné scénické miesto a naozaj sa to oplatí vidieť. My sme mali našťastie tetu, ktorá ani nespievala a ktorá ani nerobila žiadne takéto šialenosti.